Hej, tak, ja sa veľmi nerada predstavujem pod môjim tým alter ego menom, ale teda hej, čo ja som Michaela, alebo teda Jaštier Kamenný. Už si na to plná zvykám po 3 rokoch. Každopádne cítim sa ako taký, ja neviem, úplne divný človek po týchto dvoch mladých aktívnych holkách, čo trávia proste v škole, od nevidím, neviem, či trávia v škole, od nevidím, do nevidím, ale proste majú radi školu. Ja som ten presný opak, k čomu sa dostaneme. Nikdy som neprepadla, ale viackrát som k tomu mala blízko. No a to, o čom dneska budem rozprávať, okrem toho, ako som skoro prepadla v škole, je dobrovoľníctvo v zahraničí, a teda aj momentálne vás pozdravujem z Malty, kde som na takom platenom dobrovoľníctve. Tomu dávať aj tie kamery, že vy ich nevidíte, tak ich dáme preč. Momentálne vidíte vlastne mňa, čerstvých 18, reálne to boli asi 2 týždne po mojej 18, kedy som ušla do Francúzska. Bola som momentálne tretiačka na strednej škole, na jazykovom gymnáziu. A všetci chodili proste niekam na jazykový pobyt, na výmenný proste študijný pobyt, ktorý stojí niekoľko tisíc eur. A ja som na to proste nemala peniaze, ale aj tak som chcela ísť do zahraničia a zároveň zlepšiť nejako môj jazyk, pretože ten bol úplne strašný. Som povedala, že až nabudem razu aj francúzština, aj angličtina. No a tak som si našla prácu vo Francúzsku ako operka. Čo ale samozrejme potom pol roku, alebo ešte takto, tým, že to bolo vlastne počas strednej školy, tak som mala ako individuálny študijný plán a po návrate z tohto môjho, dajme tomu, akože študijného pobytu, hej, kde som zároveň vlastne neštudovala, iba strážila deti v mojej rodine, ma čakalo, myslím, že 14 komisionálnych skúšok, vrátane aj telesnej výchovy, proste úplne zo všetkého, zo všetkých školských predmetov som robila komisionálky a tie som mala potom ako známky na vysvedčení. Taký fun fact, mala som o niekoľko stupňov lepšie známky a tedy, ako keby som toho pol roka vlastne strávila v škole, čo nikto nechápal, ale no. Každopádne, toho pol roka vo Francúzsku mi nestačilo a potom som odišla ešte na ďalšie 3 mesiace robiť operku do Belgicka. Prípadne som potom študovala v Česku, kde momentálne stále študujem, ale tým, že je lockdown, tak zároveň žijem na Malte, lebo, ako som spomínala, ja som z tých ľudí, čo trávia v škole ešte menej ako musia. Takže tak. Keď som odchádzala do Francúzska, alebo celkovo, keď som chcela ísť niekam cestovať, tak mi ľudia hovorili, že cestovať môžeš iba, ak máš geniálne známky v škole, alebo máš bohatých rodičov. Už vieme, že ja nemám ani jedno z toho, ani zďaleka. Čo sa týka tých známok v škole, tak som bola taká trojkárka, štvorkárka. Chémia na tom bola niekedy ešte horšia spolu s matikou. A dokonca aj z francúzštiny som mávala rovnaké zlé známky, takéže 3-4. A odmietli ma zobrať na 2 týždne do Francúzska na taký kvázi výmenný pobyt alebo študijný pobyt práve kvôli môjmu priemeru. Tak som si povedala, že stačí, a to bolo asi v prvom alebo v druhom ročníku na strednej. A odvtedy som vlastne nešla na žiaden školský výlet, pretože to stalo príliš veľa peňazí a už som našla iné lepšie možnosti, ktoré stoja menej a dajú mi toho viacej. No, ako som teda spomínala, je to pravda, že dobré je výsledky v škole a bohatí rodičia, alebo celkovo proste nie je problém s peniazmi, ti pomôže cestovať a dostaneš sa určite na veľa miest, ale zároveň to proste nie je tá jediná podmienka. Výhodou dobrovoľníctva, o ktorom by som normálne rozprávala, ale poviem ho iba tak pár vetami, pretože na to sú potom organizácie, s ktorými sa budete môcť rozprávať. Tak výhodou toho kvázi plateného dobrovoľníctva je, že máš všetko preplatené. To znamená, že väčšinou aj letenku alebo ubytovanie a strava, to je úplne základ. A niekedy teda aj letenka, poistenie je všetko hradené, takže vtedy máš geniálny čas a miesto toho, aby si sa potom v povinnom čase na dobrovoľníctve alebo v škole venoval brigáde, tak sa venuješ na miesto tej brigáde niečomu svojmu. Napríklad v mojom prípade to bolo, že v Francúzsku som začala písať blog, ktorý som si tak ľubo zvolila názov, že sa teraz budem predstavovať. Ale taktiež zároveň teraz, ako som na Malte a tým, že vlastne mám hradené všetky náklady za to dobrovoľníctvo,
a tak mám čas si taktiež robiť nejaké veci pomimo. A pred 2 týždňami sme spustili e-shop s upcyklovanými hamakmi, teraz si tu robím také nedohodnuté promo, dúfam, že to nevadí. Volá sa to pares.sk, tak nás môžete pozrieť. A pôjde sa teda možno o takých možnostiach, čo robiť pre seba, porozprávať tu v breakout room. Hovorím dosť rýchlo, pretože je toho strašne veľa a ja väčšinou rozprávam tak 45 až 60 minút a 10 minútový časový limit je veľmi náročný pre mňa. Takže v tomto bode by som normálne začala rozprávať o všetkých možných organizáciách, ktoré ťa dostanú do zahraničia zadarmo alebo za minimálne peniaze a ešte popri tom môžeš robiť skvelú vec pre komunity lokálne. To ale nespravím, pretože ako som spomínala, sú tu na to iné organizácie. A poviem ti skôr taký môj príbeh, keďže vraj mám byť motivačná. Tak toto je fotka z môjho prvého dobrovoľníctva, teda je táto fotka, pochopiteľne. Je to sokoliarstvo, viac menej to znamená, že trénujeme dravce od slov cez sokolí až po veľké orly. Tu odspravedlňujem sa za rozmazanú kvalitu, ale tak archívy spred 6 rokov už tiež majú niečo za sebou. Začala som robiť dobrovoľničku na sokoliarskom dvore Astur, asi keď som mala 14 rokov, tak poriadne. A viac menej odtedy to všetko nejako začalo. Potom 15 som spravila spolu s ďalšími, neviem, či vidno aj už, ale tak to hore ukazujem, s ďalšími super babami, kolegyňami, vlastne, čo boli vtedy vysokoškoláčky. Sme spravili vlastný projekt, ktorý bol pre deti z mestskej časti Nitre na Klokočine a vermene sa zameriaval na to, aby si deti našli nejaký krúžok alebo nejakú zaujímavú voľnočasovú aktivitu, aby sa tak proste to bola na prevenciu sociálno-patologických javov. A financie sme získali z grantu, ale viac menej toto je vec, ktorá sa stala pred 6 rokmi, ale doteraz ju vyťahujem, pretože je to vraj zaujímavé, čo ľudia robia v niektorých 15 rokoch, ale očividne tu sú takí všetci, takže som to kľudne mohla vynechať. Taktiež práca na divadelnej Nitre, o ktorej budem spomínať neskôr, kde som robila, o ktorej budem rozprávať neskôr, pardon, to ako môžem rýchlo rozprávať. Pracovala som tam na rôznych pozíciách, alebo sa dobrovoľničila na rôznych pozíciách. Najmä však spomeniem kvázi hostesku, to znamená, že máš na starost nejaký divadelný súbor, buď lokálny zo Slovenska, alebo zo zahraničia. No a ja som práve mala hneď v 16 na starost Francúzov, profesionálny herecký súbor. No a tým, že som ešte tedy nebola vo Francúzsku a aj keď som sa už učila nejakých 6 rokov francúzštinu, tak som nevedela ani ceknúť, rozumela som každé druhé slovo, bol to des, nechápem, že ma k ním pustili, ale každopádne naučila som sa nejako za pochodu. No a rovnako ako moja už predchádzajúca rečnička pracovala v Maríne s migrantami, tak aj ja som tam bola asi 2 roky možno dokopy s nejakými prestávkami. Bolo to skvelé, pretože ja, ako som už veľakrát teda spomínala, začína to znieť, že sa tým nejako chválim, som bola strašný študent, ale tým, že som proste deti tých migrantov z Iraku doučovala matematiku, akože delenie pod seba a tie všetky základné veci, tak mne sa z tej štvorky zrazu stala dvojka na vysvedčení 1 rok. Na základe len toho, že som vlastne ich ja niečo učila. Takže to bolo také zaujímavé a taktiež to bola veľmi príjemná taká kultúrna výmena a prekonávanie jazykových bariér a úplne nádherné, o tom by som sa vedela rozkecať na ďalšiu polhodinu, takže ideme radšej ďalej. Možno si hovoríš teraz strašne veľa dôvodov, prečo ty nemôžeš vycestovať niekam do zahraničia. Ja som si to asi hovorila trochu tiež, ale potom som rýchlo došla na to, že si to nemôžem hovoriť, pretože iba to bude pravda. Možno si vraviť, že nevieš jazyk, v pohode ani ja a ani nikto iný, čo tu je. Akože ak ideš do Anglicka, tak jasne, že oni anglicky vedia aj. Ale inak všetci ostatní cestovatelia proste, väčšina z nich, fakt brzá, väčšina z nich nemá perfektnú ani angličtinu, ani francúzštinu, ani proste žiaden iný jazyk. A aj keď si najprv myslíš, že má, tak s nimi začneš tráviť chvíľu proste častejšie, s nimi začneš tráviť čas. A začne si všímať, že aj oni sem tam proste spravia nejakú chybu, že čo ja viem, povedia, že me is, hej, a nie, že I am, ale
sú také, také úplne viac menej škôlkarské chyby. Takže v pohode, nevieš ty jazyk, neviem ani ja, nikto nevie, netrápime sa tým. Proste, keď nevieme, ruky, nohy, ideme ďalej. A to, že nemáš skúsenosti, tak tiež v pohode, ono pri tom dobrovoľníctve sa od teba viac menej neočakáva, tak ako v práci, že máš 20 rokov a už musíš mať aj 10-ročné skúsenosti v obore, čo je asi nemožné. A to dobrovoľníctvo ti inak k tomu vie veľmi dobre pomôcť, pretože aj to dobrovoľníctvo zaráta ako skúsenosť. A ak si myslíš, že nemáš skúsenosť ani na to, aby si robil dobrovoľníka, tak to nevadí, pretože tam to od teba aj tak až tak moc neočakávajú a oveľa viacej si tam pozerá na tú motiváciu. To, že ťa naši nepustia, no, s tým ti teraz v tomto momente neviem povedať, ale ak chceš, aby som sa s nimi porozprávala kľudne, nemám s tým problém, nebudem to robiť prvýkrát, a prípadne zober nejakého kamaráta, kamarátku, partnera, ako ti spolu veľa organizácií, tak tiež prijíma dobrovoľníkov aj v páre. Pokiaľ tak ale chceš vycestovať, tak ideálne povedz tej organizácii, prečo ste najlepšia možnosť práve vy v tej dvojici. Napríklad ja som to teraz na Malte s mojou partnerkou a tým, že ja som vlastne marketiak, ona je grafik, tak sme organizácii napísali, že sa vieme vlastne takto doplňať a že ak budú chcieť rebrandnúť stránku alebo proste robiť na sockách, takže toto je tá najlepšia voľba a proste vyšlo to, sme tu spolu a reálne aj rebrandujeme stránku a tak. To, že máš strach vycestovať, je taktiež úplne v pohode. Opäť, ja mám tiež každý jeden krát. A nielen keď idem do zahraničia ako dobrovoľník, ale aj keď proste len niekam kvázi cestujem na dovolenku, tak mám vždy strašnú paniku prosiť tesne pred tým, ako vycestujem. A napríklad to, čo mi dosť pomáha, je povedať to, ako sa bojím mojej mamke a ona začne stresovať za mňa. A ju potom začnem ukludňovať a tým pádom sa potom už obidve v pohode. Teda ona sa asi iba tvári, že je v pohode, ale ja som naozaj v pohode, takže to je v tom momente najdôležitejšie. No a pokiaľ si hovoríš, že nemáš strach, ale že ťa to proste neláka a nie je to pre teba, tak je to úplne v pohode proste. Možno aj neviem, cestovanie ako také tiež nemusí byť pre každého, hej. Ani dobrovoľníctvo. Ono, zvykla som rozprávať, že je to pre každého, teraz dobrovoľníctvo určite, hej. Tam nevidím nič zle na tom, ale to cestovanie, alebo možno dobrovoľníctvo v zahraničí, ak ťa to proste vôbec neláka, asi spokojný tam, kde si, nebudem ti hovoriť tie klišé veci o tom, ako musíš vystúpiť do svojej komfortnej zóny, možno na to ešte len príde správny čas, možno proste fakt, není to proste pre každého a nie je s tebou nič zle, pokiaľ sa do toho nechceš tlačiť. Môj terapeut je napríklad taký istý. Hej, to sa stáva niekedy tak. Dobre, dúfam, že som sa zmestila do 10 minút a dúfam, že to nebolo zase menej ako 10 minút. Každopádne rada ťa uvidím buď v breakout roome, kde sa môžem porozprávať viacej, alebo na mojom Instagrame, alebo niekde na cestách.